Vítajte u ďalšieho videa a dnes sa budeme zaoberať touto úžasnou otázkou. Naozaj Sibižan neznáša ženy? Je to jednoduchá otázka a myslím si, že na to je aj jednoduchá odpoveď. Nie. Preto jednoduchá, lebo si myslím, že je to dosť aj vidieť z tých videí a takéto, že nenaráža na presne všetky ženy, čo proste, neviem, natáčajú alebo čo. Proste je to len malý okruh žien, dievčat, ktoré sa pomocou svojho takého detského až výzoru snažia navodiť ľudí na ich OF. Tam si myslím, že väčšinou prichádza ten problém, že má veľa videí o OF šleskách a tam aj to tak začína, že má 80% len videí o OF šleskách, prevažne na tom druhom kanáli už. A preto veľa ľudí aj na ňo využívajú komentáre, že neznáša ženy a takéto. Ja si myslím, že jeho jediný problém je, že sa to snažia tak znormalizovať medzi deťmi až, lebo také, no pre koho je také detské správanie väčšinou, pre také mladšie publikum, až pre, jak by som to povedal, až také pedodačo. A to si myslím ja, úprimne je to môj osobný názor, myslím si, že aj nie moc veľa ľudí sa s tým stotožňuje, ale ja v tomto tak nepríjemne cítim také, že až také detské správanie a tam mi to tak trošku dosť smrdí v tom. Tuto si môžeme rovno pustiť video, kde naposledy na ňo nakladal, to je moc silné slovo zas, nebudeme to preháňať. Myslím si, hovoril svoj názor ohľade Sibižana a môžeme si to rovno aj pustiť. Jeho přístup k holkám, že mi to přijde jako hrozně šovinisticky prostě mluví o holkách a jako je schopný jako strašně soudit lidi. Áno, šovinisticky akože sa nadraďuje nad niekým. Ja si myslím, že to ani tak není. Jeho jediný asi problém je, že proste sa to tak zdeckuje, ale neviem, či to je aj slovo, proste sa to dosť tak normalizuje, že proste také detské až chovanie a to je také, si myslím, že nie správne a ja si v tomto určite zastávam Sibižana, aj keď vyzerá, keby som bol jeho dvojča, určite nie som, veľa z jeho názorov sa nestotožňujem a preto aj robím takéto videá, ale tuto je to jasné, lebo veľa ľudí nakladá len na toto, čo si myslím, že není vôbec ani pravda, proste je tam len hlavný point, proste neznormalizovať takéto chovanie a myslím si, že popravde on nemá ani problém OF dievčatách. Ja si myslím, že tam je ten jediný problém, že robia reklamu cez takéto, väčšinou kde sa robia tie reklamy na TikToku a na TikToku je proste popravde 80% pod 15 rokov, typujem cca, ako podľa toho, aké sú tam komentáre a takéto. Odporúčam si ho vymazať, ale ja si myslím, že nemalo by to byť nejak proti nemu stále dané. Ja si myslím, že keby sa človek nejak proste naozaj chcel na ňo naložiť, tak si myslím, že pár videí a má niečo k tomu povedať, ale zas každý má nejaký svoj názor a každý má právo sa ho vyjadriť. Preto aj ja robím takéto videá, lebo nestotožňujem sa 100% so všetkými názormi, ale vidím, že toto je veľký problém ohľadom neho, že stále využívajú toto na neho, že on neznáša ženy. Ne, ja si myslím, že absolútne to není problém ohľadom žien, je tu hlavne problém s normalizovaním sa takého detského chovania a tam je ten problém, tam je ten taký hlavný point a myslím si, že Ment to ani trochu nepochopil a bere to z takého veľmi populárneho názoru, že jak niekto niečo povie teraz na ženu, to zas ruky hore, vôbec nenarážam, milujem ženy, ale že jak povie nejakú kritiku, ktorá naozaj je taká, že proste, že robia to na schvál, alebo proste s úmyslom nedobrým. Si myslím, že to je dobre na to poukazovať a v tom ho cením. V pár ostatných veciach nie, ale to by som veľmi rád, keď tak spravil na to nejaké iné video. A myslím si, že toto je jednoduché. Môžeme si ešte čas pozrieť, lebo Ment tam nadáva, zas veľmi silné slova tu používam,
hovorí o ňom, že je šovinista a takéto. Myslím si, že šovinisti a takíto ľudia si myslím, že nenechajú si len tak na seba keby až nakladať. Ja si myslím, že šovinista je dosť hrubé slovo, je to dosť význam toho slova je, že je nejaká nadradená buď rasa, alebo čokoľvek, náboženstvo, to je jedno, proste niekto, niečo, nejaký celok, alebo niekto presne. A myslím si, že je to dosť urážlivé, ale každý to môže vidieť ináč, proste každý má to názor a týmto je to úžasné, týmito reakciami sa proste môžeme nejak vydiskutovať a nejak pochopiť to z tretej strany a môžeme si ještě trošku pustit toho. Tu personu toho, že vlastně se nebál říct nic. No to bylo z toho důvodu, že jsem neměl co ztratit. Ale myslím si, že se dost uklidnil. Jako, podívám se na jeho reakce taky. A tak, jak jsem říkal, ano, na začátku jsem netrestal. Ano, tuto prostě len hovoria o tom, že sa skludnila takéto. Preto aj je môj problém, že nikto to nehovorí akéby na plnú hubu a prostě sa tu nevyjadruje. Každý sa tiež bojí o svoj kanál. Ja rád by som s týmto začal a hovoril 100% názory moje, bez žiadnej cenzúry a toto je jednoduchá z nich, jeden z nich. Tým, že vyzerám jak on, tak s ním určite nesúhlasím vo všetkých veciach, má veľké medze medzi tým, čo on hovorí a čo si on myslí a je to jednoznačne problém. Má zpracovaný dobře. Já mám všechny témata zpracované dobře, ale jako nemůžu říct, že s tím jako ze 100% ve všem souhlasím, to určitě ne. Tak ještě aby jo, jako z tohto videa je len vidieť, že proste Menci musel tiež trošku ripnúť a proste poukázať na to. Nemyslím si, že ani ripnúť on nemá potrebu, ale hlavná otázka tu bola, či Sibižan neznáša ženy. Ja si myslím, že absolútne nie. Možno to veľa ľudí zle pochopilo, možno veľa ľudí je tiež dosť neotvorených iným názorom a proste sú uzavretí v tom, že základoch, že proste jak niekto dá nejaký objektívny názor je aj, myslím si, že Sibižan už daktorými nadpismi to trošku hrotí, ale to je jedno proste v videách nejak im nenakladá, nejak im nenadáva, proste hovorí tam objektívny názor, takže tam to bude. Ja si myslím, že by sme to mohli tuto uzavrieť. Z hľadiska toho som tu Menta využil na to, aby bol tá jedna osoba, ktorá si myslela. Ja si myslím, že nie. Myslím si, že keby na niečo chcel poukazovať, na čo by bolo lepšie poukazovať u Sibižana, tak si myslím, že by sa na niečo našlo. A myslím si, že tým, že poukazuje tým viacerými videami, prevažne na tom sekundárnom videu, tak sa len snaží presvedčiť ľudí, že naozaj to OF nemá zmysel a hlavne nie OF takýchto dievčat, ktoré využívajú detskej povahy na lákanie ľudí na ich OF. Dúfam, že si toto video užili, dúfam, že si pozriete aj ďalšie video, ktoré pre vás natočím. Majte sa a užívajte.